Dámy a páni, teraz na pódium pozývam pána Ľudovíta Šálku z Oravy, ktorý sa vám predstaví sám so svojou skupinou. Dobrý deň sa praje. Ako viete, ja som z Oravy, išiel som tu sa poliečiť, lebo som mal ťažko chorý. A mal som tu vystupovať sám, ale ja mám trému, tak som zorganizoval tú skupinu, ktorá mi bude pomáhať zaspievať. Dolina, Dolina. Yeah.
ako ideme spievať. Dáme si Majera, čo poviete. Yeah!
som, že len ja mám dobré nervy, ale aj vy máte. Vy ste tu vydržali. Všetká čest. Ešte vám pekne zaďakujeme a sa rozlúčime. A večer ideme na to, nie? Thank you.